Ahoj, moje meno je Ivan Jaček, budem moderovať túto reláciu s názvom Sereďan. Dneska uvidíme nového hostia, jeho meno je Alexander Račkovič, a.k.a. Sašo, z iniciatívy Free Pepo, ktorú založil a dneska sa budeme o nej rozprávať. Je to o, nazvime, veľkých drakonických trestoch pre konopných väzňov a podobne. Som rád, že si ma sem pozval a som rád, že môžeme kecať o tomto probléme a že to dáš von, tak srdečná vďaka. Ja dúfam, že aj tvoji fanúšikovia, aj tvoji hejteri, lebo tých máš kopec, nás budú teda sledovať. Tých by som vedel predávať. Kúpiš. K tomu dojdeme, lebo na tom TikToku, ako keď sledujem niekedy, tak akože je to husté. Prejdeme teda rovno k tomu, kvôli čomu tu sedíš. Ty si založil iniciatívu Free Pepo a skús nám teraz povedať, čo to je, prečo, za čo, na čo a nech ľudia vedia. Bavíme sa o drakonických trestoch pre konopných väzňov a Sašo nám troška bližšie povie o iniciatíve. No, vzniklo to na základe toho, že kámoša zo Zelenic, toť kúsok, chytili po jesennom zbere a našli u neho strašnú kopu palíc, rastlín, konopy. Zatkli ho, všetci sme si povedali, OK, však čo dajú mu 4-5 rokov, za 3, za 2 je doma. Nejak sme to neriešili, lenže situácia sa vyvíjala inak. Zrazu sa zistilo, že Pepovi hrozí 20-ročný trest za prepadnutie majetku. To je strašné. A držali ho vo vyšetrovacej väzbe a už tam bol mesiac a nikto o ňom nič nevedel. Vyslovene a sme boli takí už celku z toho aj zmetení. Na to mi volal jeho syn, že bude mať Pepo súd, že či na ňo nepôjdem pozrieť na ten súd a vlastne vtedy to celé začalo. Lebo na tom súde som zažil totálny šok, keď som videl svojho kamaráta, pestoval trávu. Všetci tu fajčia trávu, všetci tu trávu príroda, pestujú. Príroda, bylinky, okej. A zrazu prišiel chlapík s opaskom, ku ktorému mal pripútané ruky, reťaz, ktorou mal spútané nohy a viedli ho, jak keby zabil 15 ľudí. No a zimomriavky mám týka kosfakt. A aj pre mňa to bol taký šok. Celý ten súd, jak prebehol, čo z neho urobili, že vlastne monštrum, hej, dílera, narkobaróna. Zabíjak, ty kokos, neskobar, ty kokos, vážne. A prišiel som domov a cítil som to zúfalstvo, úplne ma to vyslovene, že šokovalo takým spôsobom, že s tým treba niečo robiť, s tým musí niekto niečo robiť. Áno, áno. A následne vyvstala otázka, kto? Čo ty samo sa to, tak to je niekto. Áno, áno. Ten samo sa to a ten niekto. A vtedy ma napadlo, že však, tak teda ty to rob. Ale sebe som povedal, musíš to robiť ty, nikto to robiť nebude, všetci majú na salámu, tebe to šokovalo, ty si teraz naštartovaný, tak som začal. Vyslovene som 3 mesiace v obsesii sedel pri počítači, robil statusy, informoval ľudí, písal o tej problematike. To pohltilo proste ten taký... Vyslovene. Ja som ani nechodil za rodinou tie 3 mesiace. Ja som žil vo svojej pracovni a žena mi tam nosila jesť. Ja som odtiaľ ani nevyšiel. Bola to, ja keď proste fakt zažiješ silnú traumu, tak som mal silnú trojmesačnú traumu a som sa vlastne vysporiadaval tie 3 mesiace. Ja to iba hovoríš, mám zimomriavky, takže keď si bol na súde a videl som svojho kamaráta, ktorým sa asi poznáš XY rokov, tak to asi nechá teda troška tu. No a tak začalo Free Pepo. V podstate bolo to iba to moja potreba vykričať do sveta, že pre Boha, pozrite sa, čo tu idú robiť človekom za... pondia tú bylinku, ktorá je kdetade už legálna, minimálne dekriminalizovaná, kdetade je liek. Je ho pomaly upáliť na čarodejnicu, ako na hranici a niektorí budú spokojní asi. A jeho chcete dať 20 rokov. Mm-hmm. No a začali sa ku mne pridávať ľudia, začali mi písať ľudia, ktorí ma začali podporovať a tak nejak to začalo raz a tak vzniklo Free Pepo a to, čo je z neho dnes. Mm-hmm. To aby sme iba upresnili, tak Free Pepo je kvázi hashtag Free Pepo a myslím, že to dosť osvedčilo a rôzne kampane takto vznikali a mne sa zapáčilo, akože sledoval som ťa od začiatku, celku pekný taký nárast to malo tých ľudí, čo to sledovalo, podľa mňa na Slovensku naozaj veľa ľudí toto rieši, ako niektoré politické strany, nechcem toto riešiť, sa tak dostali do parlamentu, že budeme dekriminalizovať, proste je tu ten cieľ a tí ľudia, ktorí by potenciálne chceli zmenu podľa mňa a je množstvo tých ľudí. Tam je to taká halus, že v podstate ja neriešim primárne dekriminalizáciu. Áno, motá sa to okolo konopy, ja mám tú rastlinku rád, páči sa mi, čo dokáže, ale my neriešime dekriminalizáciu ako takú, ale ak chcú ľudí trestať, tak nech ich trestajú vzhľadom k tomu, čo spôsobili. A čo také spôsobil Pepo? On vie, že urobil chybu, porušil zákon, on je ochotný prijať trest. Čiže vy on... chcete nechať nejaký trest, len adekvátny? Nechceme, nemusí alebo, byť. Uh-huh. Keď nebude, budem rád. Jasné, vedie to. Ale plne chápem, že teda štát sa rozhodol, chcem trestať, nemám čo na robote, budem vás trestať, ale zmysluplne. Za to, že vyrábaš nelegálny alkohol,
je maximálny trest 2 roky, alebo je to až beztrestné. Podmienka, alebo nič skôr. Alebo nič, alebo... Počul niekto, keď zavreli, že v malom si vyrábal, ako nepovedal. Áno, a toto je tá absurdnosť, že mne až tak nezáleží. Nedekriminalizujte, mne je to jedno. Ale zosúľaďte tresty s tým, čo bolo spôsobené druhým a zosúľaďte ich s rovnakou činnosťou v inom prípade. To je to nespravodlivé. To mne na tom vadí. No tak akože 20 rokov za... ja to stále na bylina v prírode, ktorá ti vyrastie, nič si ich ani chemicky neupravoval, nevyrábal proste. Tá bylina tu bie, nie že tisícky rokov, ktorú vieme z histórie, že to tu je a my tu zatvárame ako 20 rokov. A ešte prepadnutie majetku, to ma úplne akože to ma zabilo. To bezobetný trestný čin. K tomu prepadnutiu majetku, to je totiž to, my vo slovenskom práve máme automatické prepadnutie majetku. Teraz to riešili, čítal som to akurát, že... A tá suma, od ktorej sa to uskutoční, je ešte z dôb komunizmu, to sú ešte prepočítané pomaly peniaze. ČKS. Áno, čiže to sú úplne malé smiešné sumy, 20 000, čo kedysi znamenal, 20 000 eur, čo kedysi znamenal obrovský peniaz, dneska už takmer peniaz není. Príde to inflácii duplovanie. Áno, ale tá suma zostáva v zákone stále rovnaká. Nereflektuje ani infláciu, nereflektuje ani nárast cien, či už nemovitosti, či už potravín, stále je rovnaká, nemá to hlavu petu. Je blbosť, že ten sudca, teda ak by sme sa tvárili, že sudcovia sú teda nezávislí, takže to nemá on v rukách, že proste musí ti dať prepadnúť majetok. To mi to tiež ujete, akože musí. Zo zákona musí, ale ešte má jednu možnosť. Ešte môže podať podanie na ústavný súd, že považuje to, ako ide súdiť a trestať človeka za porušenie ústavy. On to urobiť môže, ale nerobia to. To je jeho vlastná iniciatíva, nemá prečo. Ale k tomu dojdeme, lebo viem, že ty máš jedna sudkynia toto spravila. Si hovoril, ale k tomu prejdeme, lebo nechcem hneď, Pepa, nechcem hneď takto dať preč. Chcem sa ešte raz na ňo opýtať, koľko mu hrozí. Ale chcel by som to od začiatku, ako troška, že, lebo viem, že ono už mu to troška ubrali, chvála, lebo typujem, že aj tvojou iniciatívou, tak povedzme si, koľko mu na začiatku aj našli by ma zaujímalo a koľko mu hrozilo a koľko mu hrozí. Zníženie, ak si spomenul, v prvom rade je to vďaka právnej agentúre Rybár & Partners. Tu musíme extra spomenúť. Jasné, nech sa páči, kľudne môžeš. Ďakujem, pán Rybár, ďakujem vašej agentúre, že takto kruto a tvrdo bojujete za ľudské práva. A pokračujeme. A bol prvý súd s Pepom a teda dokázali mu, že má 18 kg marihuany, mu tvrdili. Čítal niekto, no. A odsúdili ho na 20 rokov a prepadnutie majetku. Pepo sa odvolal na krajský súd. Krajský súd vrátil okresnému súdu, zrušil trest, vrátil to okresnému súdu na opätovné prejednanie, doplnenie nejakých dokazovaní a teda zase prebehol okresný súd a odsúdili Pepa už len na 15 rokov, len. Už len, a prepadnutie majetku. A sudca vyškrtol 4 kg marihuany ako dôkaz, že bol ten dôkaz zlý, hej, že to bol nejaký odpad alebo niečo. Na čo sa Pepo znova odvolal na krajský súd, lebo ani 15 rokov nepovažuje za správne a prepadnutie majetku. Jeho majetok jediný je rodinný dom, ktorý mu daroval pred 25 rokmi otec. To není majetok. Čo darovacia zmluva, všetko to, nemohol, tomu, nekúpil si to proste. Nekúpil si to z preňazí, že by predával marihuanu, drogy. A, takže prebehol druhý okresný súd, odsúdili zase Pepa na tých 15 za prepadnutie majetku. Vrátili to krajskému súdu, Pepo sa teda odvolal na krajský a krajský súd zase to vrátil okresnému, že zase pochybenia, či už práva obvineného, či už pochybenia zo strany NAKY a kriminalisticko-expertízneho ústavu, pochybenia zo strany dokazovania, pochybenia pri svedkoch, nepredvolanie relevantných svedkov. XY pochybení. Strašne veľa pochybení. A zase to vlastne vrátili na okresný súd a už tretíkrát sa znova začína súd s Jozefom Šipošom. A Jozef Šipoš už na prvom súde priznal, áno, pestoval som to, sú to moje rastliny. Napriek tomu sa tento štát už 2 roky s ním súdi, 2 roky sa s ním dohaduje a sudcovia a prokurátor nie sú schopní urovnať tú rovinu, že koľko dostane trest a koľko je ochotný prijať. Nie sú schopní, míňajú peniaze, to stálo 10 000 eur. Už teraz tie súdy stáli 10 000 eur. A my sa tu bavíme fakt len o chlapíkovi, čo si pestoval v lesíku za barákom. Sú konopní väzni všeobecne, k tomu prejdeme, že proste my tu máme preplnené väznice a bavíme sa o týchto, nepreskakujeme zbytočne.
Ale potom Jozef Šípoš je práve ten Pepo, to je jeho prezývka, aby sme všetci si to ujasnili, že o čo ide. No dobre, a dneska teda po tejto anabáze, či ak sa to povie, sme kde je dneska? Dneska sme na okresnom súde. Zase. Áno, stále sme na okresnom súde. Koľko času to bolo? Od 2 prvého? Roky, 4 mesiace. Čiže po 2 rokoch je to vlastne na bode 0 skoro? Áno. Ono to už je druhýkrát na bode 0, teda tretíkrát, ak si zoberieme úplne prvý súd. To je bod 1, ak by sme ho brali. Tak toto je tretí súd, ktorý sa odohráva úplne od začiatku. Znova bude prebiehať znova dokazovanie. Znova bude prebiehať ten istý výsluh svedkov. Konečne už predvolajú svedkov, ktorých predtým odmietali predvolať. To je absolútne obrovská hra na tých súdoch, totiž to právnik požiada nejakého svedka. Oni, aby naplnili literu, zavolajú niekoho, kto zodpovedá tomu, ale není to ten, koho chce ten právnik. Tak takto predvolali nejakú úradničku znaky. Takže potom zase predĺží potom, lebo... Áno, ale nakoniec im aj tak krajský súd povedal, že nemôžu len tú úradničku, musia toho priamého človeka, ktorý to robil analýzu toho. Zažili sme tam úplne úžasné situácie, keď sa pýtal Pepo, toho experta z KUčka, že prečo neoddelil stonky od šišiek? Že však stonky nepredáva sa, keď mi teda chcete cenu, tak môžete len z tých šišiek. A on povedal, že to by bolo moc pracné. To vážne? Ale akože normálne na súde prehlásil. To je zapísané? Áno, to je aj zapísané. Povedal, že to je moc pracné. Je tam takže jemu hrozí 20 rokov prepadnutie majetka, že je pomaly do života, keby a jeho rodina pri ňom niečo a niekto, štátny pracovník povie, že to je pracné. To by bolo moc pracné. To je, keby ti povedal chirurg, že slepé črevo máš vonku, ale nezašijem ťa. To už je moc pracné. Ako odbornú robotu som si urobil. Čo je vo máš venku, hej, ale... No to je až neuveriteľné, preto chcem povedať, ty chodíš na všetky súdy? Na Pepove a Miloša Vajzera. Tak, teraz sa bavíme o Pepovi. Áno. Takže ty bol pri tom, že nemáš to z druhej ruky tieto informácie. Nie, na to sú proste z prvej ruky, ty chodíš na tie súdy a tam to všetko... Áno. To sú odtiaľ, takže bohužiaľ na Slovensku žijeme jak v stredoveku. Aj o tom si mal tuším raz taký. A je to tak proste, aby niekto na Slovensku hrozilo. Prídeme k tomu, budeme porovnávať Slovensko s okolitými štátmi alebo so svetom, že kde sme a podobne, ale k tomu prejdeme ďalej. Ono, ja som si furt myslel, že my tu riešime nejaké predsudky voči konope a neinformovanosť. Nie, my tu riešime milión vecí zlyhania štátu vo všetkých sférach. A na tej konope, na tých súdoch sa to krásne ukazuje. Je to ukazuje. Len zle postavenými zákonmi? Alebo možno aj neochotou ľudí, alebo štátnou správou, alebo neviem. Zákony sú zlé, ale nebol by to až taký problém, ak by sa dodržiavali práva obvineného pri drogových trestných činoch. Ja, jak sa pohybujem s tými právnikmi, už popri tých súdoch sme známi, takže sa veľa rozprávame. A bolo mi jasne povedané, pokiaľ ukradneš milión, tak na súde ťa vysekám. Cez ľudské práva, akože v rámci možnosti, akože budeš, trest dostaneš, ale všetky tvoje práva budú naplnené, všetky možnosti tvojho hájenia budú umožnené, ale v momente, ak budeš mať vovačku extázu, alebo kúsok šišky, alebo trochu koksu, tak padá. Tvoje práva nebudú, práva obvineného, ľudské práva, zákony, prestane všetko platiť. Pri ekonomických trestných činoch, pri násilných trestných činoch, sú možné všetky formy obhajoby a sú aj akceptované súdom, ale jak sa povie drogy, panika, červené súkno cez oči a nič, nemáš žiadne práva. Môžu si s tebou robiť, čo chcú a robia to tak systematicky. Čiže to nazvíme, že konope, marihuana, je v zlom stĺpčeku, že ako drogy, alebo ináč, mali by sa vyňať, lebo podľa mňa, to je môj osobný názor, droga je aj káva, drogy sú cigarety, alkohol, drogy sú alkohol, to sú všetko drogy, podľa mňa. Čo je droga? Droga je niečo, na čo máš psychickú závislosť alebo fyzickú, teda. Čo ti spôsobuje nejakú zmenu stimul možno, alebo stavu, čo? Či už psychiky, alebo fyzického. No však to, že ja väčšinou toto, keď porovnám, no porovnajme to s alkoholom, dneska nejdeme do tej hĺbky, lebo to by sme, ako ja si myslím, že ľudia na tom... Nemusíme ísť do hĺbky, stačí povedať, na alkohol umierajú v Európe milióny ľudí ročne, alkohol spôsobuje nezvratné, devastačné poškodenia zdravia, kdežto u konope není žiadna známa a možnosť, že úmrtia na predávkovanie konopy, to neexistuje. Môže to byť tým, že to niekto iba neanalýzuje možno? Že keďže to je nelegálne a spolu u nás, že či to takým... Nie, im je to jedno, vyhovuje im to. Pretože v momente, keby začali riešiť drogovú problematiku na Slovensku a začali ju riešiť moderným spôsobom, museli by zvýšiť počty psychiatrov, museli by záchytné centra, museli by investovať do služieb, ako je Združenie STOR. Predchádzať tomu kvázi. A... prevencia a to je všetko práca, ktorá sa im nechce robiť. Oni sú v prvom rade strašne leniví. Super. Takže oni iba, čo sa napíše, tak hneď všetko zakážu, nebudú hľadať rozumnú cestu. A stále zakazujú. Ale to už je za 40 rokov dokázané, že drogy boli zakázané,
ich výroba a spotreba prudko rástla. Takže cestou to nie. Ale tak to nie, všetko, čo je zakázané, podľa mňa, tí ľudia, keď niečo chce, tak si to docieli a akurát štát to nebude mať pod kontrolou, podľa mňa. Keď bude dopyt, bude ponuka. No ešte sa vrátim k tým súdom a vyvstali tam mnohé veci. Napríklad tam vyvstala taká vec, že NAKA odovzdáva len záverečnú správu ku analýze konopy. Len záverečnú. Zistilo sa, že oni majú ešte trikrát tak obsažnú správu vlastnú, v ktorej sa nachádzajú merania THC. A u Pepa vyvstalo, že nejaká hmota, homogenizovaná tvrdili, majú dve merania a jedno je 0,3% a druhé je 13%. Tá istá hmota. NAKA KEUčko mu zapísalo do tej záverečnej správy tú vyššiu. Avšak zo zákona a z ústavy sa píše v prospech obvineného. Ak máš dve hodnoty, že ukradol buď 200 Chápem. Alebo milión, vieme, že niečo ukradol, jedný z týchto dvoch ukradol, 200 alebo milión eur ukradol, ale nemáš dôkaz, máš len dôkaz, že ukradol, ale nevieš koľko, tak môžeš len 200 mu priznať. Je to v prospech obvineného. K tomu to ale našli, to je fyzické asi. Áno, ale stále tá hodnota, keď majú dve rozdielne merania, 0,3 až 13, dajme tomu, tak mu musia písať tu 0,3. Lebo v prospech obvineného. A oni to neurobili. Píšu len tú vyššiu. Je to jedna z vecí, napríklad, čo aj tá krajský súd... Napadol to. Krajský súd prvýkrát... Potvrdil vaše... Po dvoch rokoch boja rybára so sudcami, krajský súd jasne povedal, že musia odovzdať tú kompletnú správu. Ale to sú stovky, tisíce prípadov roky dozadu, kedy to neurobili. A boli poškodené práva obvinených. A toto je tá absurdnosť, že štát robí takéto chyby a vlastne teraz, vďaka tomu, že sa to dostane na povrch, sa môžu dostať von reálni drogoví díleri, ktorí tu predávali heroín, kokain, pervitín a naozaj na tom vo veľkom zarábali, majú možno na svedomí aj pokazené ľudské osudy, ale aj tí sa budú môcť možno dostať von, pretože štát porušil práva obvineného aj v ich prípade. To, že si vinný, nič na tom nemení, že stále máš práva ľudské a práva obvineného. Stále musia byť tvoje práva dodržané, ináč v tom momente je to tá invektíva štátu, je bezpohlavná, ak sa štát chová tak, že ti neuznáva tvoje práva. Lebo presne za to ťa súdi, že si neuznal svoje práva a povinnosti, ale robí to z pozície, že neuznáva svoje práva a povinnosti ani on a súdi ťa hociako. Veď, ale prečo sa potom, mi to je také, že sa neozval už niekto predtým, keď mi ide som vo väzení, alebo nemajú možno to chcenie, jednoduchá vedomosti. Jednoduchá matematika, prídeš pred súd a povedia ti 15 alebo 6,5. A ty povieš, no radšej 6,5, podpíšeš. Podpíšeš a tým pádom sa už nemôžeš odvolať, lebo si sa priznal. To musím tiež prejsť, že potom povieme si o tom, že väčšinou sa ľudí prizná a potom nemôže to hnať až na nejaké súdy. Ale oni ich tak zdeptajú. Oni ja viem, tak to je neviem, systematická asi, práca. Práve tam jeden vypovedal, že toto je taká bežná praktika policajtov aj súdov. Že na prvom okresný súd ti vymerajú, ja si vymyslím, 20 rokov, nemusím si vymýšľať, ale na druhom, na krajskom, už ti povedia, že dobre, je to iba 10. Teraz ide o to, jak môže potom ten istý súd, lebo to je ten sudca podľa mňa, nie? Jak môže urobiť toto? A že to deje pravidelné, je to proste formou zastrašovania. Naozaj to povedal ten človek tuším z policie, bývalý policajt, že takto to robia a naschvál to tak robia, že proste to je cieľené zastrašovanie. Ako on už tam nerobí, ale uľahčia si tým robotu. Lebo ano, keby mali prizná... vyšetrovať, nie, dokazovať, takto ti urobia rovno TDD a ty to podpíšeš a oni sú krásni, lebo ukončili súd v prospech štátu. A ty si im, ty máš zničený život, i keď menej, ale stále zničený. Pepo to môže potiahnuť až na Európsky súd napríklad? Toto je tá sranda hra. Totižto ty môžeš ísť na Európsky súd, až keď ťa odsúdi kraj. Jaj, aha. A nie až štát? Ja som myslel, že to ide potom ešte celoštát. Není to, Myslím si, že ešte najvyšší súd potom je, ale už tam je tá možnosť skôr, že už sa... Áno, ale z okresného sa tam nedostane. A vy sa točíte stále v kruhu. Áno, a dokonca, že už sa stalo, že už 5-krát sa to takto dostalo na kraj a vrátilo, až oslobodili klienta rybárovi. Ale on není... Takto, je on odsúdený? Nie. On môže, stále byť, iba, vo vyšetrovacej on môže byť iba 2 roky, či koľko vo vyšetrovacej väzbe? Nie, vo vyšetrovacej väzbe ťa môžu 4,5 roka držať na Slovensku. 4,5 roka? Je prípad chlapík, ktorý tam už bol 4,5 roka. Ani ešte nedokáže. Neodsúdili ho, stále odsúdený není, ale už ho ústavný súd pustil. To je šialené. Ja je to normálne, šialené. To je... Ako vedel som, že to je šialené, ale toto je ešte šialené na druhu. Na tých súdoch funguje absolútna benevolencia a absolútne ignorovanie práva. Na krajskom nie. Na krajskom, keby si to videl, na krajskom súde naposledy Miloš Vajzer mal aj Pepo krajské, ale naposledy som bol na krajskom na Milošovi Vajzerovi a tam krajský sudca povedal prokuratúre,
že ešte raz sa mi to sem dostane v takomto stave. Všetko zle urobené. Veď oni zaťažujú potom tie ďalšie stupne, veď to je... Potom, že sa čudujeme, že všetko trvá 10 rokov už vyšetrovanie a kurník, veď... A spravodlivosti sa nedopátraš. Ale aj tak sú povedal dohodnutí, tí, neviem, kde to deje, ako krajský a s okresnými. Teda oni sú skôr, vieš, čo tam ja vidím jasne, jak je dohodnutý napríklad prokurátor so sudcom. Jak prokurátor Jarábek, v prípade Miloša Vajzera, prokurátor Jarábek a sudca Floriš, oni sa dohadujú na tom, čo povedia. Alebo skôr není napísané, že nemôžu. Nikto sa nechce tým zapodievať. Každý proste ne a nech tí ľudia zníjú basery. Keď budem prokurátor, budem šéf? Áno, keď budeš prokurátor, budeš šéf. Zle som sa učil, teda asi iným smerom som mal ísť. Vieš čo, normálne neviem, či... To je, či sa nevyšťahuješ po tejto. Akože neviem, či mám bazinovráky alebo zle, lebo to je ako znechutenstvo. A to sedím tu, je mi fajn, došiel som si normálne. Prešiel som si kadejakými stavmi. Keď sa to na mňa kopilo. Čak to sa musí na teba nehať nejaký vplyv. Veľmi. Koľko už robíš free pepo? V rok a 3/4 to má. To už asi... Mal som obdobia, kedy som to už chcel úplne sa na to vysrať. Čo je, že ešte nevysral, lebo to... Ako super, chválim ťa za to, len... Vieš čo, mám podporu od ľudí, tí ľudia aj mi pošlú pár koruniek a aj majú už vo mne takú dôveru a nádej a už mi to príde také sprosté, že už som ich vlastne nabalákal, taký... rozbehol som to. Mm-hmm. Že... A zodpovednosť za to, tá zodpovednosť, že... Zodpovednosť, taký zodpovedný, nechcem, že líder, to nie, ale že máš tú zodpovednosť, že teraz ukončíš to ty a zase to zhasne, ak... Asi to nikto nezačne za mňa robiť. To je taká sranda. Je to nevďačná téma, vieš, aj pre tvoje okolie možno, veď nie každý ťa vníma asi, že super vec robíš. Nie, nie, väčšina ma vníma, že som starý, vyfetovaný, bradatý, debilný dedo. Dobre, pekne si to tak formuloval. Ale tak mi to napíšu, hej. Ale najviac ma teší, že mi to napíšu ľudia, čo majú ledva učňovku a hovno za sebou, tak si hovorím, ty mi môžeš. Povedz, zaujímalo by ma, či ti toto niekto povie aj naživo. Internetový písakov. Áno, áno, internetové silné reči. A takí, čo mi to aj vypisovali, tak som ich pozýval na verejné debaty. Som im povedal dátum, kedy tam budeme, príď mi to tam povedať, neprišiel nikto. To je zaujímavé. Takže sme sa bavili o týchto trestoch, akože je to šialené, akože toto keď počujem, to je proste strašné. Dobre, ty si sám povedal, že si začal ozývať viacero ľudí, tým pádom akože asi aj podporovateľov, aj to budem chcieť riešiť, ale skôr ma zaujíma aj iní klienti, neviem, či ich môžeme nazvať, akože iní konopní väzni sa ti ozvali, alebo zastupuješ iných, alebo nie, zastupuješ, není právnik, ale skús to popísať ty, že či riešiš aj iných konopných väzňov, alebo tak. Píšu mi ľudia, píšu mi otázočky, keď im kamarátov seknú, že čo? A riešim hlavne tých ľudí ako takých, ešte než ich chytia, tak si všimol tie videá, kde som im hovoril. Mám to jeden z bodov, ale môžeme ísť na to kľudne, no. Kde to je taká tá prevencia, že ak ťa aj s tým chytia, buď ticho, nerozprávaj, nechaj to na právnika, totiž každým slovom si vieš pohoršiť. Skúšaj povedať celé, ja som ťa sledoval na tom TikToku. Ako... No ideálne je proste nerozprávať, hej. A keď už rozprávaš, tak iba povedať, že no... Čiže keď napríklad niečo nájdu, ja teda popíšem, pozeral som ten TikTok a ma to zaujalo, že proste on nemá právo veľakrát, ak nesplnil nejaké náležitosti, tak on nemá právo ťa prehľadať. Vieš, že tam písali všelijaký, že má, ale nemá. Mne sa páčilo, ty si to dobre potom povedal, to sa bude potom riešiť kvázi na súde a tam sa teda ukáže, kto mal právomoc, či ju niekto nezneužil a či ju niekto zneužil. Áno, presne tak. Čiže... A takto sa dostalo veľa zločincov na slobodu. Reálnych zločincov. No to sa je možnosť naozaj, že potom ťa oslobodia kvázi? Áno, Michal, to je chalanisko tam, kde si, tam smer východ. A toho zastavil policajt za smerovku, začal mu šahať do auta, vyhrabal mu tam alobal s ganžou, kde mal nejaké 2-3 gramy. A zatkli ho, súdili ho a ústavný súd ho pustil. Pretože až ten... ústavný? Áno, ústavný, lebo boli porušené jeho ústavné práva. Tebe totiž to do súkromných vecí môžu ísť iba vtedy, keď už si obvinený. V prípade, že si obvinený, musíš byť poučený o svojich právach, lebo už sú obmedzené tvoje osobné slobody. A ak ti aj chcú prehľadávať veci, musí tam byť povolenie prokurátora, musí tam byť tretia nezainteresovaná osoba, niekto z mesta, z nejaké organizácie. A až následne ti môžu vstupovať do osobných vecí a prehľadávať ich. Pokiaľ nie si v pátraní, hej? Ak si zločinec, ktorý je v pátraní, tak samozrejme tam tie právomoci sú úplne inde. Ale ty ako bežný občan, jemu sa zdá, že ty máš pri sebe trávu a povie ti Vilož, čo máš vo vačku, ty sa ho opýtaš a preč. Ja poviem úprimne, lebo mi sa taká situácia stala, že nás, keď sme boli aj 15 rokov sme mali, tak sme boli v Seredi na Larzenka. A proste došli policajti, no chlapci, poďme všetci, všetky vačky von proste. A to a ešte ideš. Mali to právo? To ano? Ešte ho mali, aha. Pretože to platí až od 1.1.2021, aha. Právo na osobnú slobodu, právo... Je to novinka? Áno, áno. Ona, to bolo zakotvené, jasne, bolo to nejaký, asi len to nebolo tak jasne definované.
A ono dokonca ti nemôžu policajti ta nesmú zastaviť aj len tak na ceste. Len tak. Lebo že robíme len tak kontrolu. Môžu, keď majú akciu na alkohol, majú akciu to na STK. To nie len tak, lebo majú akciu. A to je akcia. Ale len tak, lebo som si ťa vytipoval, sa mi nezdáš. A to sa podľa mňa deje práve v Seredi, lebo... pravidelne. A práve v Seredi, lebo ako sa chodia, jak mi to vidíš, staré ošuntele auto s cudzou značkou, vieš, že sú to proste fetoši díleri a nastavujú ich. Ako teoreticky ich nemôžu zastaviť? Teoreticky nie. Pretože je ale to oni na... niečo nájdu a potom sa im to podľa mňa nemajú asi... im ako to nájsť, pretože tiež ich môžeš prehľadávať len na základe buď to operatívnej činnosti, na základe podozrenia, alebo ich musia obviniť. To znamená, že nie, že zastavím, prehľadám. Samozrejme, tí ľudia, ktorí hovoríš, no. Tí už majú také skúsenosti s fízlami, že... oni to už majú vyšechované, oni sa radšej priznajú. To je trošku iný level. Ale úplne bežný, dajme tomu 45-ročný manažer, ktorý si bol kúpiť 5 gramov trávy a nejaký ho zastaví a chce mu prehľadávať veci, nemôže to urobiť. Nemôže. A keď to urobí, je to v podstate protizákonné. Ty právo na súkromie máš. Mali by ho proste oslobodiť časom. Asi ho zavrú. Bohužiaľ, asi, aj keď to sa tešíme, máme náramky, niečo, veď kurník šopa nikoho nezabil, veď, tak ho nechajte doma a má náramok alebo čo. Ale pravdepodobne, ak by ho bolo všetko dodržané, mali by ho prepustiť. Mali by ho. A toto je to, chalani sa zlaknú a vydajú dobrovoľne. To ešte aj vždycky sa vydávaš to dobrovoľne. Tak sa to opýta. V momente, ak to vydáš dobrovoľne, vlastne si sa k tomu priznal. Ty pokiaľ to nevydáš dobrovoľne, tak právnik ty s tým vie manipulovať. Ja netvrdím, že je správne vydrbávať so zákonmi. Ale v prípade, že tebe ide niekto zničiť život za 5 gramov trávy, tak máš právo akokoľvek vydrbávať zo zákony v zmysle svojej vlastnej ochrany. Teraz je Lucia v base Hegedušová. Áno, ona priznala, že ona špekulovala s ganžou, ale mala svedkov, ktorých v živote nevidela, z toho tiež pikery, z ktorých už počas jej súdenia skončil ten piker v base a nenastúpil ani ako svedok už druhýkrát na jej prípad. Alebo si vymaknú chalanov, ktorí si zoberú od niekoho nejaký vid a vedia policajti, že ten chlapec má do 3 rokov malé dieťa, tak idú ku ní. Lebo to sú najviac vystrašiteľní, najviac manipulovaní. Áno, lebo kvôli rodine spravíš všetko. Kvôli rodine spravíš všetko. Priznáš sa. A aj narozprávaš, aj podpíšeš čokoľvek a takýmto spôsobom sa to robí. A je to úplne, že bežné. Chápeš? Stačí niekoho, niekto, že povie, že to robil. To znamená, že ja, keď už začnem moc liesť na nervy niekomu, tak vlastne nájdu na mňa troch pikerov, ktorí budú svedčiť. Úprimne, ja sa teraz nechcem nič vyvolávať, ale ako, to je jedna z obav, lebo na tom Slovensku vieme, že asi to takto asi funguje. A to je odvaha troška, že ešte teda funguješ. Tak poznáš ma, no. No však áno, veď... Ja mám ten spúd seba záchovy veľmi nízky. Úprimne sa čudujem, že ešte tam niekto nevykopol doma, víš, ako chvála Bohu, dúfam, nič ti neprajem, dúfam, že všetko dobre dopadne, lebo to už by bolo moc a aj toto video alebo ten rozhovor, verím tomu, že troška ozrejmi aj iným ľuďom, ktorí možno na tú konope pozerajú ináč a troška im to ozrejmí tú myseľ, že to není iba o tej konope, je to aj o tom. Zas to ešte by ma zaujímalo, viem, že som videl, ja by som chcel spomenúť tú babu alebo pani, ženu, Woman Power, Irenka. Irenka, ale není tam len ona, však tam sú ešte ďalšie baby, len tiež tie rodiny to tak zožierajú, tie súdne spory a to väznenie tých ľudí, že aj prestali byť aktívne, ale Irena, áno, Irena Sklenicová-Vajzerová je aj členom našeho združenia Free Pepo. Je to žena Miloša Vajzera. Miloš Vajzer si zasadil do fóliovníku 8 rastlín konopy, z tých 8 mali 3 2,7% THC. Do 5%, aby sme ozrejmili, je podľa pána Okruhlicu, ktorý je znalec v tomto obore, nie je halucinogénne. A tým pádom nespôsobuje závislosť. On to tak perfektne povedal. Nespôsobuje opojenie, kvôli ktorému by si mal chuť sa znovu vracať k tomu aktu a užívania. Úplne to tak bohovo povedal. No a Miloš mal teda 2,7% žito, nabehla k ním NAKA a zhabali im 2600 eur, k tomu sa tiež ešte vrátim. Zobrali mu všetky tie rastliny, vyhádzali ich pred fóliovník, urobili to tak veľmi odborné, že oni si ani nedali plachty, čiže vysadili konopu, asi 600 rastlín vysadili konopných Irene Sklenicovej na pozemku. Rok na to je to tam znova začalo rásť. A ona to vytrhať nemohla, lebo keby si to... Počkaj, aby to upratali. To už sa bavíme o tom, že jeho zobrali za niečo a jej tam vyrástli zase ďalšie... Rastliny. Nebolo to v správach toto? Áno. Bolo,
že? Áno, to nájdete to na Markíze, nasadila kriminálka konopu. Ona to vytrhať nemohla, lebo v momente, keby to vytrhala, tak vlastne vyrába drogu, tak žiadala niekoľko mesiacov policajtov, smiali sa jej na kriminálke v Dunajskej strede. Že aha, vytrhajte si to, ona, že nemôžem, však ma obviníte, že zároveň vyrábam muža, drogy. Zároveň muža, hrozí mu asi prepadnutie majetku, tiež typujem. No k tomu sa vrátime, no. Takže to, a oni sa normálne sa jej smiali. Smiali sa jej na kriminálke, že to nech si to vytrhá a podobné veci. To sú veci, ktoré, a toto je Slovensko, toto je prístup oficiálny. Neviem, ale väčšina ľudí o tomto podľa mňa nevie a práve toto je super vec, že ty nám to povieš, že máš to z prvej ruky, to není, že hej, počul som, to je realita, ty kokso. A Irena žije sama na farme, oni totiž to majú samotu, kde majú kravu, a kravy, prasce a vyrábajú mlieko, vyrábajú oplátky, vyrábajú maslo, syry. Zostala sama s maloletou dcérou na tejto farme. Miloš je už 2,5 roka pomaly vo vyšetrovacej väzbe. Není ešte odsúdený, stále iba obvinený. A tam je pravda, že Miloš mal malorážku, ktorú nemal prihlásenú. To je vážna komplikácia, hej, ako čak, ale na samote malorážka, na líšky, áno. Je to blbosť, ale aj to už má v podstate odsedené. Tam to je do 3 rokov, myslím, hen takým spôsobom. To už on už to sedí. Ale problém je tá marihuana. Marihuana z 8 rastlín mali 3 rastliny 2,7%. Ostatné mali pod 0,3 alebo tak, čo sa považuje, že to už není tá marihuana proti zákonu. Aj na Slovensku. Aj na Slovensku, áno, áno. Takže len za tie 3 ho obvinili. Tie rastliny boli, to bolo komplet osemenené, tak jak som spomínal, vysadili tam vlastne oni, jak to vyhadzovali. A tiež ho súdia, jak keby, neviem, ty poznáš asi, však není si z Marsu, kúpil by si 2,7% šišku plnú semena za 10 eur. No, a tak tomu to oni nacenili. Na to. Oni to zvážili a tvrdia mu, že tam mal za nejakých 18 000, neviem koľko, marihuanu. A to je krásne, že je to presne asi o 300 eur. To presahuje tú časť, kedy ti zhabú majetok. Oni keby to nacenili len o 400 eur menej, tak už mu neprepadne majetok, lenže on má veľký majetok a štát má pravdepodobne záujem o ten majetok, lebo však to sú všetko peniaze a tí sudcovia, prokurátori možno keď to vysúdia, majú potom z toho percenta nejaké na konci roka. Kto vie, ako to je. No ale chcú mu teda zobrať za tú konopu majetok. Kvôli tomu bol vypovedať aj pán Okruhlica, jeden z najväčších odborníkov na drogové závislosti na Slovensku, a povedal na súde jasne iba jednoduchú primitívnu vec. Marihuana do 5% podľa svetových výskumov, podľa mojich skúseností, nespôsobuje závislosť a teda není psychoaktívna a není drogou. Tipni si, koľko mal otázok prokurátor na pána Okruhlicu na túto jednoduchú odbornú výpoveď. 40. No, 40 veľmi zložitých súvetí. A to je tam je krásne vidieť tú tendenčnosť tých súdov, že oni nehľadajú spravodlivosť ani naplnenie zákona, len chcú zničiť človeku život alebo dokázať si svoje egoistické chute. Prečo to niekto robí? Tiež som sa ho opýtal, kričal na celý súd na mňa, čo si to dovoluje. Či sa nehambí, som sa ho spýtal. A bolo vidieť, že sa hambí, lebo očervenel a začal zjapať, jak zbesnená opica. Hej, nezvládol to, vôbec nezvládol. Normálne odišiel do súdnej miestnosti, ktorá pojednávala. On tam vôbec nemal vstúpiť, súd pojednával, vyhnal nás von, aj prokurátora, aj nás. A ja som sa ho opýtal, pána prokurátora Jarábka, že pán prokurátora, vy sa nehambíte. A on začal zjapať, celý červený, húčal, trieskol a otočil sa, drbol dverami a odišiel do súdnej siene. Ale vtedy on nesmel ani vstúpiť, akože on porušil celé. Ale to nikomu tu nevadí, hej? A pán Jarábek mal na neho 40 otázok na Okruhlicu. A zložité otázky, pýtal sa ho, odkiaľ čerpal informácie, on mu povedal od svetových adiktologov, ktorí sa združili niekde na anglickej univerzite, traja autori, kapacity celosvetové adiktologovia a urobili túto štúdiu. A on sa ho pýta, a existuje štúdia, ktorá potvrdzuje túto štúdiu? Odborník teda je, ten prokurátor, ako není takto prokurátor, veď ja viem, že má zastúpať nejaký zákon, niečo. Ale tam už zastupujú svoje egoistické. To chcem povedať, že veď on má, čo jeho záujem, veď takto pán Okruhlica je vedený asi ako odborník, je, ja neviem, on musí byť niečím vedený, prokurátor, že odborník. Prokurátor mal počúvnuť, čo mu Okruhlica povedal. My na Slovensku nemáme väčšieho odborníka, ako je Okruhlica. No veď to chcem povedať, že nejakým, neviem, či má diplom, alebo neviem, ako sa to robí, ako... No, proste máme najväčšieho odborníka a on má iba prijať ten fakt, on je odborník štátom uznávaný, ale nie, ono 40 otázkami zložitými a vrchol bol ten, keď sa ho pýtal, či si nechal za to zaplatiť? Ako on sa pýtal Okruhlica. Či si nechal za to zaplatiť? Teba, keď niekto požiada o odborné stanovisko... Ja, už chápem, on chcel povedať, že vy ste ho uplatili svojím spôsobom, áno. A preto to rozpráva.
Či to robil na svojom počítači vo svojom voľnom čase? To je akože k čomu dobre. Či to robil v robote, keď bol na pracovnom? To sú cielené otázky toto. Cielené otázky, iba zmanipulovať svedka a zhodiť ho, spochybniť ho. Tak, spochybnenie svedka. Spochybnenie svedectva, ale to už kde sme, keď chceme spochybniť jedného z najväčších odborníkov na Slovensku. A kvôli čomu? Tam je krásno... Tendenčnosť. A pán prokurátor je odborník, on je ten odborník, áno, teda pán, asi... pán prokurátor Jarabek je najväčší odborník na všetko. Aha, na všetko, nie na konope. Keď budeš mať nejaký problém, chod dobre, do Trnavy. Ozveme sa mu teda. Tak sa mu treba ozvať. Si ho sem pozvi, nech ti vysvetlí celý svet, lebo on sa vyzná očividne. Takže a na týchto prípadoch tu nejde vôbec o trávu. Tu ide o to, že súdny systém manipuluje súdne procesy, tendenčne vyklada zákon a ešte aj tie zákony sú ako také zlé. To sa v tom je. Tu už o trávu vôbec nejde. Dobre, ja myslím, že toto aj, už tu nechoďme ďalej, lebo ak toto niekto ešte z tohto, čo si teraz porozprával, vyhodnotí, že tak im treba, alebo dajme im ešte viacej, tak ako to už není o čom potom, to čom, tomu človeku už nevysvetlíš určite nič pádnymi dôvodmi, takže to si myslím, že nemusíme pokračovať. A je to šialené až popredňa? Je to šialené. Je to šialené, lebo naozaj pri iných súdnych sporoch, pri násilnej trestnej činnosti, ekonomickej trestnej činnosti by všetko už bolo vybavené a oni by boli viac menej prepustení, lebo tam došlo k pochybeniam a všetko by sa uznalo. Ale ak sa jedná o drogy... Tu dajme ho teraz, ja ten príklad, ako mám ho tu odložený na neskôr, ale ako všetci ten prípad poznajú, čo bol teraz vedený v televízii, farár, ktorý zneužíval 13-ročnú? Od 13 rokov zneužíval. Je to normálne v televízii, veď je to on je právoplatne odsúdený a ak dobre viem, on dostal podmienku? Áno. Za zneužívanie maloletej. Áno. Dostal podmienku. Kašlíme na to. Poďme ďalej. Áno, áno. Poďme k drogám. Tie sú lepšie. Dneska sme tu proste kvôli tebe a tvojej iniciatíve Free Pepo. Tak poďme sa ešte o nej troška porozprávať. Robíš to sám? Ty si Free Pepo? Alebo jak to bereš ako toto? Zaujímavé, že či niekto pomáha a podobne. Nerobím to sám. Mám šoféra a vybavovača. Ale to bol prosím pekne. Cibula. Cibula je štatutár združenia Bohuš. Je tiež štatutár združenia. Občianske združenie? My máme občianske združenie Free Pepo. A Bohuš, Cibula a ja sme štatutári. Ja som predsedom. A Bohuš je šéf na ochranku a Cibula je pokladník. Ja som predsedom Seredana potom ináš, myslím, takže vítaj kolega. Dobre, teším vám, gratulujem ku združeniu. No, aj tebe. A už máme aj členov. Irena Sklenicová je našim členom, a manželka Miloslava Vajzera. Mám Patríciu, ktorá mi robí administratívu už, lebo to vieš, ak ma ty ma poznáš, tak vieš, že ja administratívu 0 bodov, na toto ja nie som. Si hovoril, že ty musí mať sekretárku. Áno, takže už mám Patríciu, ktorá mi s týmto pomáha. Máme Svetlanku, ktorá nám zase rieši Free Pepo International. Ale takto sa tí ľudia začali postupne pripájať, že už tom nie som úplne sám. A na všetky akcie, keď chodím, tak Cibula ide ako šofér, lebo ja zo zákona tým pádom nemôžem šoférovať, keď ideme na našu akciu. O čo hovorí. A on môže. A tak sa takto pekne striedame. A mám už aj firmy, ktoré ma podporili. Môžem ich povedať? Jasne, kľudne, kľudne. Grovland, Spúchová firma, ktorí nás pomohli s letným koncertom, dali nám peniaze na tlač pohľadníc a takéto poznám, veci. Ich poznám, ja ťa niekedy objednávam nejaké drobnosti. Potom je to firma Horvát Swiss Cannabis, čo je mladý chalanisko, ktorý pestuje. A tiež, keď sme robili akciu, tak nám poslal pár korún chalani, nech máte na reklamu, nech máte na niečo. Peter Vojtko, zakladateľ projektu Fatra Hemp, tak ten tiež, keď máme akciu, aj príde porozprávať a aj nás nejak materiálne podporí. Nedávno rozdával CBD, šišky, úplne len si tam pochutíme, nech pekne voniame. Ako nabaluje sa to, ľudia mi posielajú na účet združenia. Teraz som pozeral, že tam mám 6 ľudí, čo mi poslali po 6, po 10 eur, len tak, bez nejakej objednávky. Takže ľudia nás kvitujú, podporujú nás. Čiže tých podporovateľov bereš ako súčasť toho projektu, že ano. To sú oni všetci, že není, že ja sa pýtam, že či ty, ale vlastne oni všetci. Nie, nie, keby vy všetci ste free. Ja tako. Sám by som hovno urobil, hej? Uh-huh. A hlavne mám aj patronov, tí už mi posielajú nejaké peniažky. To je na tej sociálne nepozná to podľa mňa toľko ľudí ten patron, ja som to tiež nedávno ešte nepoznal. Patroni, to sú ľudia, ktorí vám posielajú peniaze na čiže to, aby ste niečo robili. Čiže tam je to kvázi sociálna sieť. Ano. Tam ťa vedia nájsť a vedia ti vlastne prispievať na aj mesačnej báze. Na mesačnej báze, to sú patroni. To sú patróni, mi posielajú. Tam sa dá aj, že dviečka si nastavíš, alebo áno, tak, akože... Áno, áno. Ale mám aj z Ameriky chlapíka, ktorý mi posiela áno. takmer 100 eur. Je to Slovák. Ja tak, no to som sa povedal, že Slovák, ja asi nebude Američan. Slovák pracujúci v konopnom biznise a super. On už pomáhal pri iniciatíve Sloboda preroba, ktorú robili Kulinovci, Robo Kulin, otec, otčin, Roba Džunka. Nesúte nás ako vrahov. To není to z Sloboda východu? Áno, áno, no, niečo áno, som postrehol, som niečo také. Takže ono to takto. V podstate
ja som len tá hlasná trúba, ja som ten, čo vie veľa rozprávať, pútavo rozprávať, vie vytvoriť grafiky, vie vytvoriť videá, vie byť drzý, ale za mňou už je v podstate už 60 ľudí, ktorí proste ma držia, keď padnem, hej. A tak človek... ono, keby sa niečo, možno aj nelegálne, stane v tvojom pôsobení, tak už to možno vzbudí troška verejnejší záujem. Preto no, určite... aj tu sedíš, že dneska, veď sedíš to práve kvôli tomu, že to robíš a už potom si ľudia začnú spájať, že hop, že sa to tu už, už to preháňajú možno. Dúfam, že všetko dobre dopadne aj do budúcna v tomto smere. V tomto štáte človek nikdy nevie. Nevie, to naozaj nevie. Ale poďme o tých negatívnych, zaženíme tie negatívne veci. A s tým treba rátať, vieš čo? Pýtali sa ma ľudia veľakrát. Pýtali sa ma veľakrát ľudia, či sa nebojím. No keď sa ma pýtal 60, hovorím, no už áno. Už sa bojím. Ale... Ja som sa ťa tiež tuším opýtal. No. Ale aj som to analyzoval a je to... Keď sa bude človek celý život báť, zistí na konci života, že sa furt bál a nič poriadne neurobil. A ak sa, som to aj vo videu povedal, ak sa niečoho naozaj bojím, tak viac sa bojím toho, že premrhám svoj život úplne na zbytočné činnosti. A to Free Pepo mi zrovna tak fakt prišlo do osudnej rany, že áno, toto je to, čo ty urobíš, aby si si nevyčítal, že si tu bol zbytočné. Všetci sme udrovanti na internete, všetci, či už keď je hokej, futbal, či je politika, či je, to je jedno čo, a aj toto. A chytiť sa toho a urobiť tú iniciatívu a mať tú odvahu, tak to je klobúk dole, akože za to ti aj ja ako dávam, smekám ten klobúk, lebo kto si to neskúsi, nevie proste to. Stále od kamarátov som dostal pekné kapky, jak zarábam na kamarátov. Áno, akože kvôli tomuto? Mm-hmm. To vážne. No jasné. A veľmi blízki ľudia, ktorí, o ktorých by si čakal, že budú radi, že to robíš. Že áno, že nemusím to ja robiť a ešte opak. Presne naopak, práve že zarábam na kamarátovi, že to ešte zhoršujem, i keď neviem, jak by sa to dalo ešte zhoršiť. Dnes postrehol taký koment. Áno, to sa nedá zhoršiť. Páčil sa mi tvoja odpoveď, že presne, jak sa to dá zhoršiť, keď ti hrozí 20 rokov odsúdenia a prepadnutie majetka a že tvoj syn ostane na ulici svojimi rodičmi. Čo môže byť horšie ešte? No, výborné. Obesia ho? To není horšie. To je to isté. Dobre, prejdeme troška zase ešte o kus ďalej, lebo čas sa nám kráti. A ja by som sa chcel pobaviť o tom, bavili sme sa o Slovensku. Drakonické tresty, to je proste šialené. A poďme iba tak porovnať, teda sme tu iba, možno to je v celom svete, takto predsa. Naši najbližší susedia sú najmä tomu Češi. Poďme tam, to asi neviem, či je to pre niekoho tajomstvo, alebo to nevie, ale v Čechách je koľko? 10, 15 rokov už dekriminalizácia, o tom sa bavíme. Respektíve som chcel teba nechať, neviem, že či máš takto pozisťované, že kto, kde, ako to funguje. No, nemám, nejak to neriešim, ale viem, že vo väčšine európskych krajín... My som to zisťoval dneska, ja budem menovať aj. Naše trestné normy sú najhoršie. My dávame najvyššie tresty za drogovú trestnú činnosť v celej Európe. No vo svete nie, veď máme arabské štáty, no, kde sú tresty... No, v celej Európe my sme najhorší, hej? Ja som minule, ma teraz napadlo, ale v Thajsku som počul, že... Je legálne. Že dekriminalizoval alebo zlegalizoval, neviem. Thajsku, čo zatvárali na celý život. Áno, áno. A Thajsku, kde ti to proste, to je Thajsku nos, to je učia deti už dneska o tom, že majú užívať konopu a vyťaž... Áno, áno, oni majú maskota, ktorý chodí prednášať veľký konopu. Potočili to proste. Úplne to otočili, totiž to... Predídeš tomu, štát, tak keď v momente, chce niekto. Keď to štát dovolí ľuďom si pestovať, dovolí im robiť si mastičky, robiť si nejaké tinktúry, tak štát ušetril 30% na zdravotnej starostlivosti. Ono sa to nezdá, ale takto vychádza celosvetovo. Ale vráťme sa k tým štátom ešte, lebo ja by som to rád naozaj povedal ľuďom, lebo legalizácia. Kanada. Ako, berme ju ako za, alebo bere sa v spoločnosti, je to západná civilizácia veľmi vyspelá. Kanada legalizované, polka USA štátov legalizované. Nebudem hovoriť o Južnej Amerike, dobre, lebo tu ľudia berú, že to je zaostalé, aj keď... No neviem, či už Mexiko nelegalizovalo. Je, tuším, Uruguay je, Paraguay sa mi vidí, Argentína, proste tam sú všetky, že je tolerované veci. Poďme ale do Európy, teda jasné, to je ďaleko, v Amerike by niekto povedal. Poďme do Čech, však poďme k susedom. Čechov sme spomenuli 15 rokov, to už je podľa mňa dekriminalizácia, kde môžeš mať 15 gramov a nejakých 10 kytiek. Pokutu alebo... dostaneš, ale hej. Prestupok, nie trestný čin. Poďme ďalej. Portugalsku, dneska som si to čítal. Tam je legálne všetko. Od 2000 roku všetky drogy, alebo ako to oni majú, proste majú to ošetrené. Poďme ďalej. Španielsko, dekriminalizácia takisto. Ale poďme, Švajčiari, čo sú teda akože big štát, neutrálny, najviac vyspelí a oni práve takisto majú, neviem, akú formu dekriminalizácie, niečo majú. Nič ti za to neurobia. Tak ide o to, že nezavrú ťa na 20 rokov do basy. Kámoš, ktorý tiež nás podporuje, zrovna si pestuje vo Švajci nabitia a fotky mi posiela. Zostanú, vieš, ak mu to rastie. A hovorí ma, nebojíš sa, že one? A on hovorí, a čo si blázen, že to aj keby policajti došli, že dojdu, zoberú mi kytky, ani so mnou nič nespíšu. Len mi zoberú kytky a nerieši sa to ďalej, hotovo.
A posledná krajina, ktorá teraz teda sa chválime, alebo je to najvyspelejšia teda krajina, by mala byť ako Nemecko. Už ide práve do toho, som to čítal. Chcú ísť, no, možno sú to len nejaké bláboli politické, ale... Tak není. Tam nariadilo ministerstvo financií, ministerstvo zdravotníctva už pred pol rokom, že musia technicky vyriešiť problematiku dekriminalizácie, inak nedostanú všetky peniaze, ano, čo majú na ďalšie. Jak to jednoducho ide, no? Ty si mi jedného času povedal, že si myslíš, že Európska únia nás prinúti aj na Slovensko zmeniť tie zákony. Je to možné? Jedného dňa áno, len Európska únia tiež nechce na tieto veci tlačiť, aby nevznikla averzia voči únii, lebo vidíš na Slovensku, jak to funguje, že potom ľudia to vnímajú ako nejaký diktát a neuvedomujú si, že to není diktát. Ja to tak tiež vnímam, ale aspoň pri jednej veci by som to bral teda pozitívne. No, že tak selektívne vyberáš, čo sa ti páči. Dobre, prejdeme si ešte nejaké otázky. Aby sme to teda nejak už vrhneme sa do tej záverečnej časti. Viem, že na Slovensku prebehol nejaká aktualizácia zákonu, akože chvália sa tým, ako zlepšili toto prostredie. Zaujím ma tvoj názor, po tvojom úsmevu už asi chápem, aj ja mám podobný názor. Povedz. Ono to má takých veľa úrovní. Prvé bolo to OĽaNO nedávno, čo sa tak veľce snažilo a urobili takú vec, že teda áno, že do jedného gramu, to, teda no, že to bude akože len priestupok a dostaneš dohľad akože toho, jak sa to volá zo súdu? Dohľad nad, no nejaký dohľad. Kurátora dostaneš, aha, kuratelu a navštevi psychiatrov, avšak hneď asi 2 mesiace na to po schválení toho zákona ešte bývalá ministerka spravodlivosti pani Kolíková vlastne túto novelu rušila, pretože oni nemajú psychologov ani kuratelu, ľudí na to, oni to nemajú šancu kapacitne zastrešiť. Teda to není tak? Čiže to v podstate už bolo navrhnuté zrušiť. Medzi tým teraz už zase pán Karas, aktuálny pán minister spravodlivosti, s nejakým kariérnym úradníkom Salajom na ministerstve spravodlivosti tam riešili zase, že zmenu. Tak urobili to tak, že za 1 gram, teda to bude beztrestné, ale za 1,1 gramu ujdeš už na 3 roky do basy. A vôbec sa tam nerieši, či to je konopa. Nič odborné, zase proste iba, to je taký záhul nejaký, že... Oni tvrdia, že si urobili 70-členný tým a jednali. Ja veľmi dobre viem, aký to bol tým. Väčšina konzervatívni právnici, jasne, absolútne žiadni odborníci. Neboli tam prizvaní ľudia z odbornej sféry, ktorí sa venujú prevencii, neboli tam mimovládky, ktoré sa venujú ľudskoprávnym otázkam privolané, neboli tam privolané zástupci žiadnych lekárskych, odborných nejakých konzílií ohľadne drog, nič. Zase to riešili len právnici a takíto klauni. Tak poďme ešte k tomu už fakt posledné. Ceredi si robil v kempingu priamo tento rok. Áno, ešte tento rok. Nahrávame ešte tento rok. Akciu, kde si mal ako Medial Banana, tam boli ako headliner. Akcia bola perfektná, všetko únavné to bolo. V živote som nič také neorganizoval. 3 mesiace príprav, akože vyčerpalo. To nie je sranda, ja som robil takúto akciu, to nie je sranda. Ale prišlo okolo 100 ľudí, ale tí, čo prišli, bolo super. Akože to celkovo to bolo. Vyzbierali sme 1200 eur každému z tých väzňov, na ktorých sme mali vtedy kontakt. Sme poslali 100. Bolo ich 12, dneska už je 18. V roku 2023 chceš robiť opäť? Áno, áno? Samozrejme. Kedy asi? V tom istom termíne. Jak to bolo, povedz niekomu, že inak už vieme, správ si promo trocha, či nevieš, ak to bude ešte? Nevieme, to nie. Ale keď si mám urobiť promo ľudia, keď nás chcete podporiť, tak choďte na www.freepepo.sk, nájdete tam sekciu podpora, či už sa chcete stať mojim patronom, alebo môžete prispieť na združenie, alebo si môžete kúpiť tričko, alebo aspoň zdieľajte naše statusy, aby sme sa rozširovali na Facebooku a teda. Tak nás takto môžete podporiť, to bude úplne bomba. Dobre, práve si spravila aj koncovú reč. Chcel som sa práve opýtať, ak by ťa ľudia mohli podporiť, si ma úplne predbehol, či ti vedia nejak pomôcť, či vedia pomôcť tým konopným väzňom, to je práve v tej sekcii, lebo ty si spomínal, že im aj napísať sa im dá, pre toho väzňa asi, jak mu vieš pomôcť, alebo nejak, že ten list pre nich je dosť cenný, áno, som počul. Áno, že... to je veľmi dôležité, to som nespomenul, to je dobre, si povedal. Nájdete tam aj adresy na konopných väzňov, čiže ak máš dobré srdce, alebo si dokonca ešte aj hulič s dobrým srdcom a záleží ti na tom, aby sa tí ľudia cítili v tej base o čosi lepšie, tak nájdete tam adresy priamo do väzenia, môžete im poslať pohľadnicu, stačí napísať, ak sa ti pokazila chladnička, alebo drž sa. A jemu to povie, on sa poteší. On sa poteší čomukoľvek, tam čiže je to. Čiže nemajú to riešiť cez teba, ako ty tam máš adresy, ktoré napriamo, nech oni už posielajú, nech sa neboja proste niečo, je to štandardné a oni sa naozaj potešia niečomu tomu. Áno, super, áno. On tak potom není o čom, viete, ak máte pomôcť, nejakú poslať pohľadnicu, fakt nikoho nič nestojí a je to asi to najmenej, ak ti na tom troška záleží a počul si sám o týchto drakonických trestoch, ktoré na Slovensku sú a nesúhlasíš tým a chceš to aspoň čiastočne troška podporiť, tak tu je Sašo, ktorý založil iniciatívu Free Pepo a ktorá sa tomu venuje a
myslím si, že si zaslúžia, aby sme ich podporili. Takže ja ti ďakujem, že si prišiel a prijal si toto pozvanie. A čo viac? Ja ďakujem za pozvanie. Ja, není zač. A tebe veľa šťastia, nech ti sere dal fiči a nech to má gule. Super. Ďakujem. Ahojte. Čaute.